Volám sa Andrej Tomka, mám 16 rokov a už 7 rokov hrám vodné pólo za klub PVK Vrútky. Najskôr som začal s plávaním, no to ma po čase prestalo baviť, tak som skúsil tento netradičný šport, ktorý som si zamiloval. Tomuto športu som úplne prepadol až minulý rok, kedy ma prvýkrát pozvali na reprezentačný kemp U16, kde som sa stretol s chalami z celého Slovenska, s ktorými sme odohrali niekoľko turnajov. Úspešným obdobím sa pre mňa stala sezóna 2024-2025, počas ktorej som strelil v 51 zápasoch 107 gólov a podarilo sa mi vyhrať Národnú ligu mladších kadetov s tímom PVK Vrútky, čo ma veľmi potešilo a bola to krásna odmena za všetku vynaloženú grinu. Ako reprezentant Slovenska som sa zúčastnil zo pár turnajov, kde sa mi podarilo prebojovať až do nominácie chlapcov na majstrovstvá Európy mužov U16 divízie 1 v Ljubljane, kde som dokázal streliť 6 gólov. Bohužiaľ, nášmu tímu tento turnaj moc nevyšiel a skončili sme na 10. mieste. Aj napriek tomu moje výsledky ma tešia a motivujú posúvať sa ďalej. Mojím cieľom je reprezentovať Slovensko v kategórii mužov a zviditeľňovať tento krásny šport. Viem, že keď sa chcem zlepšovať, iba tréningy v klube nestačia a preto sa snažím zdokonalovať aj individuálne v posilovni, individuálnymi tréningami na bazéne, ako aj dodržiavaním stravy s adekvátnou regeneráciou. Na toto všetko by som chcel využiť aj vašu pomoc fondu Nike pre budúcnosť športu. Ďakujem.